Nebol som niekoľko rokov v porote a preto vidím veľký rozdiel. I vzhľadom k tomu, že sa výstavy zúčastnilo menej výtvarníkov, ale kvalita predbehla tú poslednú, ktorú som videl. Som rád, že výtvarníci sa nedržia len tých reálnych a tých popisných záujmov, ale idú k tvorbe, ktorá je voľná, neúplne abstraktná, ale práve tou svojou voľnosťou ukazuje, že výtvarníci postupne dospievajú.